Lekárnička Sofia z ponuky vašej lekárne vo februári vyberá. Liek Olind HA rýchlo uvoľňuje upchatý nos a zvlhčuje nosovú sliznicu vďaka trom zvlhčujúcim látkam. Za skvelú cenu. Paralen Grip horúci nápoj odstraňuje príznaky chrípky a nachladnutia. Teraz aj novinka bez cukru. Strepsils znižuje bolesť v krku už po 5 minútach. Účinkuje proti vírusom, baktériám a kvasinkám. Ušetrite až 175 € so zľavovými kupónmi v lekárniach. Vaša lekáreň.